Svetové ekonomiky čelia vážnej energetickej kríze s nedozernými následkami. Faktom je, že systémy naprieč všetkými kontinentmi sa stále nevedia zaobísť bez fosílnych palív, Európu nevynímajúc. Zo všetkej dostupnej energie v EÚ pochádza stále z fosílnych zdrojov takmer 70 Ich dostupnosť je však ohrozená a ceny stúpajú. Jedným z riešení je posilniť domácu ťažbu, ktorej potenciál sa na starom kontinente využíva nedostatočne. Európa na jednej strane sa tvári, že dovozy nebude potrebovať, ale potrebuje ich a pritom častokrát by mohli byť využívané zdroje o mnoho bližšie k spotrebe. Takéto príklady nájdeme napríklad v Holandsku, ale sú tu príklady aj opačným smerom, ako napríklad Rumunsko, ktoré spúšťa veľkú novú ťažbu zemného plynu. Zemný plyn je vždy ekologickejšie vyťažiť doma pod európskymi pravidlami, ako ho dovážať cez polovicu sveta s oveľa väčšou environmentálnou stopou. Bohaté skúsenosti s ťažbou máme aj na Slovensku, a to už od 50. rokov minulého storočia. V súčasnosti môžeme hovoriť o ročnom objeme zhruba 50 až 60 miliónov metrov kubických, čo zodpovedá niečo viac ako 1% našej ročnej spotreby. Vďaka pravidelným nálezom nových ložísk by sa domáca ťažba mohla radikálne navýšiť, ak sa k funkčným vrtom na Záhorí pridajú ďalšie. Zaujímavé ložisko je aj v okolí Trnavy, ktoré by mohlo túto ťažbu významne navýšiť. Máme tam vlastne správanú 3D seizmiku, máme nachystané prvé vrty a náš predpoklad je, že môže byť tam až potenciál dosiahnutia 10% ročnej spotreby Slovenska, aspoň minimálne na niekoľko rokov. Problémom, prečo sa u nás už dávno neťaží viac, je byrokracia a povoľovací proces. Od momentu objavu až po ťažbu musíme prejsť 7 legislatívnymi konaniami, ktoré sú samozrejme de jure podľa rôznych zákonov, ale de facto sú o jednej záležitosti. Kým v Maďarsku či v Chorvátsku to trvá mesiace, u nás aj roky. Ťažba okrem toho nie je lacná záležitosť. Len seizmický prieskum na Trnavsku stál 5 miliónov eur a to je iba začiatok. Čo sa týka prieskumných vrtov, samozrejme závisia od hĺbky, je to od nejakých 3 do 7 miliónov eur za každý vrt. S tým, že toto sú samozrejme rizikové peniaze a až oni nám ukážu, či tam je nejaký potenciál. Až potom môžeme rozvíjať vlastne prípravu na ťažbu a vlastne získanie tých prostriedkov späť. Niekedy sa podarí druhý, tretí, niekedy sa nepodarí žiaden, čiže tu sú prvé veľké investície v radov miliónov. Ťažba plynu je rizikový podnik, ktorý môže a nemusí výjsť. V prípade úspechu však prinesie domácej ekonomike nemálo benefitov. Každý zdroj nerastnej suroviny, ktorý je na Slovensku, je ten náš, máme ho pod kontrolou. Ťažbu vykonávajú naše firmy, naši ľudia. Obávať sa netreba ani negatívnych vplyvov na životné prostredie. Po skončení vrtacích prác sa totiž každé stredisko upraví do podoby, ktorá spĺňa najprísnejšie požiadavky. Ekológia ako taká zostane vlastne bez nejakých vpádov a tým pádom vlastne stredisko ako také funguje na veľmi ekologickej podobe, bez významných metánových emisí. Vzhľadom na neistú situáciu vo svete dnes platí viac ako inokedy predtým staré známe. Čo je doma, to sa počíta.